Ďakujem za slovo, príjemné sobotné predpoludne vám prajem. Vážené predsedníctvo, milé kolegyne a kolegovia, ja som veľmi rád, že vám v krátkosti môžem prezentovať našu kazuistiku, v ktorej sa venujeme cyste sleziny. Na začiatok vás poprosím odpovedať na jednoduchú otázku, čo si myslíte, aká veľká cysta sleziny je indikovaná k operačnému riešeniu. Bude to veľkosť viac ako 3 cm, viac ako 5 cm alebo viac ako 7 cm. Správnu odpoveď sa dozviete čoskoro v priebehu prezentácie. Si myslím, že môžeme zatiaľ pokračovať trošku teóriou. Cystické lezie sleziny vieme z histologického hľadiska deliť na pravé primárne cysty s vlastnou výstelkou, sekundárne pseudocysty a cystický charakter môžu vykazovať aj niektoré benigné, respektíve maligné neoplazie, ktoré sa nachádzajú v slezine. Čo sa týka klasifikácie, dnes platí delenie na parazitárne cysty sleziny. Tie vznikajú ako zápalová odpoveď na parazitárnu infekciu, ďaleko najčastejšie je to granulózny echinokok. A potom na tie nonparazitárne cysty sleziny tu platí rozdelenie podľa Morgensterna z roku 2002. Poznáme kongenitálne, neoplastické, traumatické a degeneratívne. V roku 2011 bola realizovaná metaanalýza 25 štúdií, ktorá zhromaždila 166 detí s cystami sleziny. Čiže vidíme, že sa jedná naozaj o veľmi raritný nález. Medián veku bol 11 rokov, chlapci a dievčatá postihnuté približne rovnako. Tá bolesť brucha bola prezentovaná asi len takmer v polovici prípadov. Rovnako náhodná diagnóza bez akýchkoľvek príznakov bola v 47% a posttraumatická etiológia cysty bola suponovaná približne v desatine prípadov, kedy bola v anamnéze zaznamenaný údaj o nejakom úraze. Čo sa týka klinického obrazu, tak ako sme videli na predchádzajúcom snímku, cysta sleziny môže naozaj prebiehať úplne asymptomaticky, vtedy aj diagnóza náhodná, či už pri celkovom fyzikálnom vyšetrení, ultrazvukovom vyšetrení brucha, ktoré je indikované z iných príčin, alebo pri poúrazovom vyšetrení po nejakej vážnejšej traume. Ak sú vyjadrené nejaké klinické príznaky, tak potom sú to väčšinou nešpecifické známky, ktoré pramenia zo splenomegálie, buď bolesť brucha, pocit plnosti, nejaké nechutenstvo u menších detí, aj rastová retardácia. Veľmi vzácne sa cysty sleziny prezentujú ako náhla príhoda brušná s rozvinutou peritonitidou, krvácaním či dokonca ruptúrou. V diagnostike sa nezaobídeme bez zobrazovacích vyšetrení. Ak je nejaké podozrenie na patologický proces v brušnej dutine, tak v prvej línii je to ultrazvukové vyšetrenie, to nám ten patologický proces potvrdí alebo vylúči. Ak už chceme presnejšie vedieť niečo o komunikácii s okolím, o presnej lokalizácii, o prekrvení, tak potom je to CT vyšetrenie. Na tomto snímku je tak obrazne shrnutý manažment nonparazitárnych cyst sleziny, čiže keď máme slezinu menšiu ako 5 cm, vtedy si postačíme s konzervatívnou terapiou a so sledovaním. Ak táto cysta začne progredovať, respektíve je väčšia ako 5 cm, tak je indikované chirurgické riešenie. Tu máme na výber buď laparoskopickú alebo laparotomickú cystektómiu, parciálnu splenektómiu, alebo potom to najradikálnejšie riešenie. To je totálna splenektómia, ktorá je podmienená imunizáciou voči týmto opuzdreným baktériám. My sme v júni v roku 2013 na naše oddelenie prijali 18-ročné dievča s akutne vzniknutými bolestiami brucha vľavo. Tie mali pichavý charakter, palpačne bolo zistené hmatné tumorózne ložisko vľavo mezogastriu. Realizované ultrazvukové vyšetrenie brucha popisovalo homogénne ložisko, ktoré súviselo so slezinou. Bolo naozaj veľké, v tom najväčšom priemere malo až 18 cm. Pacientka bola relatívne zdravá, sledovaná v ortopedickej ambulancii pre miernu skoliózu. Z anamnézy je veľmi zaujímavý údaj o predošlej hospitalizácii. V auguste v roku 2012, teda približne 10 mesiacov predtým, než prišla ku nám, tam sa prezentovali pichavé bolesti v ľavom boku, bola suponovaná infekcia močových ciest. Realizované ultrazvukové vyšetrenie obličiek bolo fyziologické, stav nebol ani pre prepustení jednoznačne uzavretý, obviňovala sa skolióza za tieto príčiny, za tie bolesti, ktoré vznikli. Prečo v tom čase nebol realizovaný ultrazvuk brucha a či by vôbec už vtedy sa zobrazila nejaká cysta v slezine, či vôbec táto cysta mohla za klinické príznaky, to sú otázky, na ktoré veľmi ťažko teraz dostaneme odpoveď. U nás realizované laboratórne vyšetrenia boli viac menej v norme, bez zjavnej patológie. V ďalšom postupe bola vylúčená parazitárna infekcia, ktorá by mohla nám niečo povedať o tej etiológii cysty.
ACT vyšetrenie zobrazilo naozaj gigantickú cistu, vidíte rozmery 16x15x takmer 19 cm, ktorá sa nachádzala na mediálnej ploche sleziny. Už s tlakovými prejavmi na okolie, tu je niekoľko obrázkov, vidíte naozaj, že to je veľmi veľká cista, na tlačí už takmer na všetko, čo je v brušnej dutine. Keď sme chceli nejako pátrať po etylógii, tak sme v podrobne odobranej anamnéze zaznamenali údaj o traume. Bol to pád z koňa, približne pred 2 rokmi na ľavý bok, čiže z našej strany bola suponovaná traumatická, respektíve posttraumatická etylógia cysty. Pacientka bola preložená na detskú chirurgiu, tam došlo k operačnému riešeniu, koncom júna bola laparoskopická cystektómia, ale už o 2 týždne bola zaznamenaná recidíva pri kontrole. Preto došlo k radikálnemu riešeniu, a to totálnej splenektomii s imunizáciou cestou detského strediska. No a histologické vyšetrenie tohto nálezu verifikovalo, že sa jedná o posttraumatickú cystu sleziny. Ja veľmi pekne ďakujem za to.